7. deň. Ostaňte v mojej láske, putá neverí, klamstva a zrady, v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Peter sedel vonku na nádvorí, prišla k nemu slúžka a povedala: Aj ty si bol s Ježišom Galilejským. Ale on pred všetkými zaprel s prísahou: Nepoznám tohto človeka. Zamyslenie. 7. krokom k oslobodeniu človeka je vernosť pravde. Pravde vyjadrenej skrze slova, sľuby, záväzky, prísahy. Duch Svätý je samotným Kristom nazvaný ako duch pravdy, uvádzajúci človeka do plnej pravdy, ktorá jediná ho vyslobodí. Náš Boh vie, že v pravde sa skrýva Božia pečať, ktorú Satan ako kráľa klamstva jednoducho neznesie. Ak ostávame pravdivými a vernými, démon klamstva stráca moc nad naším životom. Apoštol Peter sa i na svojich pádoch učil žiť pravdu v mene Ježiša Krista, pravdu, ktorá jediná dokáže napĺňať Boží plán života v nás a cez nás v ostatných ľuďoch. Peter si musel vybrať: ochrana pred výsmechom, smrťou, pohorčením, teda utrpenie a odmietnutie, alebo vernosť pravde, nositeľke života. Bez pomoci Ducha Svätého, iba zapojením ľudských síl, vyvolený apoštol zlyhal. Nedokázal zaprieť svojho telesného človeka, túžiaceho po svetských dobrách. Ako náhle v ňom však začala pôsobiť moc Ducha Svätého, je ochotný zrieknúť sa akejkoľvek lži i za cenu života, aby pravda mohla pretvárať svet skrze večné požehnanie trojediného Boha. Kto klame, podvádza a nie je úprimný vo vzťahoch, nemôže cítiť požehnanie Boha vo svojom živote, vo svojej rodine. Kto zapiera vernosť, aby si uľahčil, aby nadobudol pocit bezpečia či chvíľkového šťastia, žne v živote Božie prekliatie, pretože nevernosťou pravde, ktorou je Kristus, sa vedome staviame na stranu jeho nepriateľa. Pravda, ktorú máme žiť vo vernosti, sa má týkať našich slov, postojov, myšlienok, ale rovnako i našich vzťahov, manželstva, súbod zasveteného života, priateľských vzťahov, našich záväzkov voči štátu, cirkvi, rodine, deťom, rodičov. A istý muž menom Ananiáš predal so svojou manželkou Zafírou pozemok a z vedomí manželky si stiahol z utržených peňazí a len určitú časť priniesol apoštolom k nohám. Peter povedal: Ananiáš, prečo ti Satan naplnil srdce, aby si lúhal Duchu Svätému a stiahol si z peňazí za pozemok? Prečo si prepožičal svoje srdce na túto vec? Nelúhal si ľuďom, ale Bohu? Len čo počul Ananiáš tieto slova, padol a skonal. Modlíme sa. Ježišu môj Boh, jedinej pravdy, kláňam sa ti a odprosujem ťa za všetky klamstvá, ktoré som kedy vyslovil, za všetky polopravdy, prispôsobené svedectvá, za všetky hriechy proti vernosti voči Bohu i človeku. Pane, dnes ťa pokorne prosím, aby si ma na príhovor svätého Petra očistil od ducha klamstva, podvodu, manipulácie s pravdou, aby som mohol žiť v pravej slobode Božieho dieťaťa. Ty si povedal, že pravda ma vyslobodí, naplň ma pravdou, daruj mi svojho Ducha Svätého, ktorý ma bude viesť k čestnosti, vernosti voči všetkým mojim záväzkom, ktorý ma pretvorí na tvoj svätý obraz jedinej platnej a večnej pravdy. Chcem byť slobodným, vypočuj moju prosbu na orodovanie Panny Márie, Matky pravdy. Amen. Svätý Peter, horlivý nasledovník pravdy, ty si vo svojej ľudskosti zaprel svojho majstra, aby si následne verne ohlasoval v jeho duchu konečné víťazstvo pravdy. Ty si Kristovou pravdou pretváral ľudské srdcia, menil životy. Prosím ťa,
Vlož na mňa svoje pastierské ruky, vypros mi požehnania, ducha pravdy, aby som sa stal jej verným nasledovníkom a prinášal ju všetkým, ktorí túžia po pravej slobode a šťastí, skrze uskutočňovanie Božieho plánu lásky vo svojich životoch. Amen. Duchovný odkaz svätého Petra. Ale vy, milovaní bratia, chráňte sa, aby ste sa nedali zviesť bludom ničomníkov a aby ste neodpadli od svojho pevného základu. Mnohí budú nasledovať ich výstrednosti a potupovať cestu pravdy. Úloha v 7. deň novény. Vedome odmietnem hovoriť klamstvá a polopravdy, aby sa plán jediného Boha pravdy a lásky mohol naplno rozvinúť vo svete, v živote mojich blížnych i skrze moje vlastné pôsobenie. Rozhodnem sa vytrvať v pravde a vernosti svojim záväzkom a pokúsim sa napraviť škody, ktoré som napáchal svojou zradou a neverou. Litánie k svätému Petrovi. Pane, zmiluj sa nad nami. Pane, zmiluj sa nad nami. Kriste, zmiluj sa nad nami. Kriste, zmiluj sa nad nami. Pane, zmiluj sa nad nami. Pane, zmiluj sa nad nami. Kriste, uslíš nás. Kriste, vyslíš nás. Otec nebies Bože, zmiluj sa nad nami. Syn vykupiteľ sveta Bože, zmiluj sa nad nami. Duch Svätý Bože, zmiluj sa nad nami. Sveta Trojica jeden Boh, zmiluj sa nad nami. Sveta Mária, Matka Cirkvi, oroduj za nás. Svätý Peter, rybár povolaný samotným Bohom, oroduj za nás. Svätý Peter, milovaný apoštol Ježiša Krista, oroduj za nás. Svätý Peter, svedok Ježišových zázrakov, oroduj za nás. Svätý Peter, uzdravený Kristom zo strachu, oroduj za nás. Svätý Peter, uzdravený z malovernosti, oroduj za nás. Svätý Peter, človek pretvorený Duchom Božím, oroduj za nás. Svätý Peter, vzor kajúcnosti, oroduj za nás. Svätý Peter, vzor pokory, oroduj za nás. Svätý Peter, skala Kristovej cirkvi, oroduj za nás. Svätý Peter, prvý kresťanský pápež, oroduj za nás. Svätý Peter, odhodlaný ohlasovateľ evanjelia, oroduj za nás. Svätý Peter, vodca zbožného ľudu, oroduj za nás. Svätý Peter, neochvejný šíriteľ Božej pravdy, oroduj za nás. Svätý Peter, apoštol zázrakov, oroduj za nás. Svätý Peter, poslušný nástroj Božieho ducha, oroduj za nás. Svätý Peter, nasledovník Božej vôle, oroduj za nás. Svätý Peter, zrkadlo pravej viery, oroduj za nás. Svätý Peter, Bohom oslobodený z okov nepriateľa, oroduj za nás. Svätý Peter, patron spútaných, oroduj za nás. Svätý Peter, patron duchovného oslobodenia, oroduj za nás. Svätý Peter, ochranca cirkvi, oroduj za nás. Svätý Peter, vzor kňazov, oroduj za nás. Svätý Peter, horlivý misionár, oroduj za nás. Svätý Peter, obdarený Božou múdrosťou a silou, oroduj za nás. Svätý Peter, vzor svetosti, oroduj za nás. Svätý Peter, opora prenasledovaných, oroduj za nás. Svätý Peter, vodca putujúcej cirkvi, oroduj za nás. Baránok Boží, ty snímaš hriechy sveta, odpusť nám, Pane. Baránok Boží, ty snímaš hriechy sveta, vyslíš nás, Pane. Baránok Boží, ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami, Pane. Modlíme sa. Pane Ježišu Kriste, ty si svätého Petra ustanovil za hlavu cirkvi svojho tela. Prosíme ťa na jeho mocný príhovor, zošli na nás i na celú cirkev svojho ducha oživovateľa a pretvor naše srdcia, mysle i životy. Oslobod nás od každého zla, viditeľného i neviditeľného, aby sme s pravou vierou a láskou v slobode Božích detí mohli šíriť tvoje evanjelium vlastným životom a dosiahli tak večnú spásu a radosť nebeského kráľovstva. Amen. Junto a ti buscaré otro mar. Tú, pescador de otros lados,
ansia eterna de almas que esperan. Amigo bueno, que así me llama.